Výlet netradične nazvaný Výlová túra, pretože o tých Kysuciach už rozprával druhý rok. Pravdu povedať, sme sa zo začiatku ani tam moc nechcelo ísť, lebo boli tam destinácie, kde už som bol, alebo sme boli predtým. No a vzhľadom na vek tvrdím, že ja už chcem chodiť len tam, kde som ešte nebol. Nakoniec som dobre spravil, neobanoval som a štandardná zvučka Slovensko moje tu teraz nie je, pretože sme sa túlali aj po Morave, alebo teda v Česku. Milo ako konzervatívny klasický turista si mapu naštudoval, nemal žiadne GPS-ko a jednotlivé dôležité body alebo križovatky ty si napísal, vytlačil a tomu stačilo k úspešnej navigácii. Aby som však zase neprechválil, no, poblúdili sme trochu, ale na hanbu sveta, alebo ako obyčajne v Čadci v meste, pretože Vilo predpokladal, že každá cyklotrasa končí alebo prechádza cez železničnú stanicu. V Čadci to však neplatí, no nevadí. Svrčinovec, toto leto sme tam už boli druhýkrát, akurát naposledy sme tam nastupovali do vláčiku, no a teraz sme vystupovali. Hneď nad obcov je taká pekná lúka, strom, hojdačka, proste pekné miesto, prišiel som tam prvý, no a obzerám sa, kde je Vilo a Vila nikde. Potom som zbadal, že tlačí. No reku, čo si nie je dobré. Nakoniec dal bicykel oddychnúť, no a už potom ťahal bez problémov až do konca. Kopanice majú vždy svoje čaro a zvlášť takto začiatkom jesene a ešte bol pracovný deň, takže ľudí minimálne, no proste pohoda. Na mnohých miestach sme videli výsledky nejakej výchrice alebo kalamity. Našťastie, aspoň pri tých cestách, už to stihli odstrániť a spriechodniť, ináč by to bolo náročné. Hradisko Šance, tu sme už raz boli, na pešo, bolo to v zime, no ale teraz v lete je to krajšie. Pre nás to bolo význačné, že sme tu mali obednejšiu prestávku, čo si sme zjedli, osviežili sa, no a potom už vlastne nás čakala cesta po lesoch do kopca. Cesta miestami náročná, napriek označeniu mape, že spevnený povrch. Miestami len šutolína z hrubých kameňov, takže veru človek mal čo robiť, aby sa udržal. Každú chvíľu sme videli následky kalamity, no ale pomaly sme zdolávali výškové metre a blížili sme sa k najvyššiemu bodu našej trasy ku kamennej chate. Tak a sme na kamennej chate pod Veľkým polomom. Chata je to pekná, klasická, je dokonca pri nej aj rozhľadňa, ktorá je zasklená. Pravdu povediac, aj sme sa ponúkali, že kto sa pôjde s nej pozrieť, ale ani jednému sa nechcelo. Radšej sme dali prednosť oddychu na chate. Ináč aj interiér bol zaujímavý, pekný, s takým umeleckým kusom vybudovaný. No len bolo tam málo hostí, tak veru aj to čapované pivo bolo podchladené, no ale zvládli sme. Z chaty sa kúsok vraciame po zelenej cyklotrase, no a potom odbočíme len takou lesnou cestou k Medvedej skale, k najzajímavejšiemu miestu našeho výletu. Zrejme aj na Medvedej skale bola výchrica a tak sme ju videli netradične s polámanými smrekami. Okolo nej impozantný pohľad. Vyzerá to tak, že celé toto miesto vymysleli a spravujú poľovníci. Aj sme sa veru s Vilom zhodli, že na tých dedinách a malých obciach už len poľovníci a hasiči sú tie správne spolky, čo aj bez nejakých dotácií z Európskej únie dokážu čosi vytvoriť. Tak ešte posledný pohľad pri zjazde z Medvedej skaly z boku, no a potom po červenej Kysuckej cyklomagistrále a kade tade až do Čadce na stanicu. Takže po 18. hodine, šťastný, spokojný, trochu unavený, sme konečne zakotvili v pizzerii pri Domanižanke, kde oslávenec pivu namiesto tradičnej kapurkovej borovičky objednal kapurkový čaj. Ale teda bol to tatranský čaj. Tak, na zdravie.